Tak čaute, ja vás vítam u ďalšieho videa z Minecraft, je to 11. diel z môjho kanálu. Ja sa volám Kirtab a ukážeme si, čo sa tu zmenilo za 5 hodín. Tak dobre, a za tých 5 hodín som urobil taký dlhý most od tamáde ostrova až sem a postavil som toto čudo, ale toto čudo je veľmi užitočné. Je veľké takéto, tu sú tieto endermeni sa tu spavnujú, potom spadnú dole. No a uberiem to život a hneď si to aj ukážeme. Ale prvé mám vypnutý endermenov, lebo by veľmi hučali a keby som išiel dole, by sa spavli a hneď by išli po mne. Čiže teraz mám ich vypnutý. Postavil som tu takú enchantovaciu miestnosť, lebo sa mi nechce si stále domov enchantovať. Tak, tu už máme nejaké enderperly. Tu mám bordel. Padajú z takejto výšky. Ideme hore. Ukážeme si to. Dnes sa budeme venovať iba tomuto. Ideme hore a ukážem, ako som to staval. Musíme ísť úplne hore, lebo tu by sme sa nezmestili. Jo, tak. Je to tak urobené, že tu je tento, neviem čo to je, ide to na druhú stranu, tam je zase toto, tu ide rudit a keď k tomu príde enderman, čo on je 3 bloky vysoký, my sme iba 2, nám by sa tu nič nestalo, ale on je 3, čiže tu už je toto, stačí tu, aktivuje sa toto, piesty sa vysunú a on zletí dole. Toto zelená trava, čo tam je, ho spomalí, bude padať pomalejšie a uberiem mu život. A ja už prídem s mečom, raz do neho buchnem a je mŕtvý. A toto bude ísť hore až dokým ten stĺp nekončí. Bude to 20 poschodové, aby sme mohli viacej expiť. Dobre, a ideme dole. Staval som to hodinku. Včera po natáčaní som hneď išiel to zostaviať. Postavil som toto a ešte toto tu. Keď to chcete postaviť, musíte vyliať na vrch lavu, potom vodu a sa vám to také urobí cesta dole. Len potom musíte tú vodu zničiť, skočíte dole, na posledný blok musíte dať kameň a postavíte takýto chodníček. Tak. A tu sa spavnú endermeni budú padať. Čiže ukážeme si to. Zapneme zombie. Zvuk. Tam tak. No a budeme pozerať sa na nich, ako padajú. Vidíte? Už padajú. Tam hore sú naspavnovaní a oni budú padať dole. Zvuky nerad púšťam, lebo pri nich tu veľmi hučí. A potom jednoducho prídete k ním, už je ich tu dosť. Ale jak budem mať na 20 urobenú, tak ich tu bude toľko, že bude ich plné a budem sa tak zabíjať a stále ich bude toľko. Čiže toto je na tom výborné. Pozrite, ako je to už plné. Raz, dva. Tak to bude plné stále. No a ja už ich vyzabíjam. Keď 3-krát takto naplníte, budete mať už 30. level. Je to dosť rýchle. A plní sa to veľmi rýchlo. A keď už budem mať ten 20 poschodové, tak nebudem musieť čakať, iba zabíjať. Bude to rýchlejšie, no. Ako si môžete už všimnúť, už máme 23. level. No, rýchlo sa spawnujú. Je to dobre toto na to, lebo predtým som ťažko enchantoval. Musel som nazbierať level a to bolo dosť dlhé. A zaenchantoval som si už aj brnenie, no brnenie nie, ale to čo mám doma. Zaenchantoval som si toto a nechtiac, jak som dával
že enčnú 30, stlačil som tu a vyšlo mi iba 2. Ale to nevadí. Vidíte, zase ich je tu veľa. Rýchlo sa to robí. Už máme 27. level. Plní sa to rýchlo. Raz, dva, nemusíte nikde spawnery hľadať. Len to Ender Draka, ten portál k nemu musíte nájsť. To je ten veľký problém. Ale keď už ho nájdete, toto je najlepšia vec ako expiť na Endermanov. Takto si urobím aj stroj na diamanty. Nebude to spawner na diamanty, ale bude to proste taká diera, asi 4-krát, to budú také vyšiel nový update, čiže také rúrky proste a dovnútra hodíte jeden diamant, napríklad kocku, celú kocku a z toho vám bude stále ťahať tie diamanty, čiže z jedného vám vyťahne možno aj 100. A rýchlo sa to už plní. No, ten 20 poschodí asi nebudem robiť, lebo urobím tak pekne, sa to by malo stačiť. A už máme, pozrite, už máme 30 level. A čo budeme robiť s tými levelami, čo budeme mať toľko? Ale tie Ender Perly budeme mať veľa, budeme už iba vyhadzovať. Skap. 32. level. To je vynikajúce. Ešte si tu dám do česty diamanty, si donesiem a bude to výborné. No, budeme rovno vyrábať už aj tieto. Len chcem dokončiť to. Nech to mám z krku. Toto tu je postavené takto. Na tejto strane je 6, na tej 6 a toto tu musí byť na 2 bloky. A rozdiel medzi týmto mal by byť 2,5, ale ja som dával 2. Ale to nevadí, takisto expíme. A bude to oveľa rýchlejšie expovanie a ušetrí vám aj čas. Urobíme aj modernejšie farmy. Aha, tie Ender Perly už ich máme dosť. Asi ich zoberiem a dám si ich domov. Lebo oni sa stále hodia. Tak vidíte, do začiatku nemôžete nazbierať ani tých, koľko na ten portál tam treba. Proste musíte hľadať tých Endermanov. A tu prídete, pozabíjate ich a máte. Máme 34. level, 35. Je to rýchle. A ešte keď bude to poschodové, že viac, tak to budeme exploiť. Že iba prídeme a kliknem raz a kliknem raz, prejdem takto, až mám 30 level. To bude výborný takto. Dobre, ešte si tu nechám jedlo. Je tu voľne? Nie. Lebo budeme potrebovať tu veľa jedla. No ešte raz prejdem. Dobre. To bolo asi na nie všetko. Ukázali sme si túto farmu, čo som postavil. Čo som horu v minulom ešte videu, že ju postavím. Ale hneď som sa to nepustil. Na najťažšie je nájsť vlákna. Tak, ja sa s vami rozlúčim. Dávajte odbery a lajky. Čaute.